Mám 90 nábojov, bude to stačiť? Hej. Tak ideme do nich. 3, 4. Jeden dole. Máme ich dole. Abrakadabra, hercule. Bereme kartu a frčíme. Predstav, že by nás teraz všetkých poriepil. Ten jeden. Tak, to by bolo pekne na figu. Trezor. To by bolo pekne na figu. Chodte si vybrašovať ten trezor, ja už som ho vylúčil. Čo repi? Tak sa ti ľúbi Fortnite. Ó, tak na nikoho sme zatím nenarazili, a když som narazil, tak neudelal. Teda, ale si hovoril, že je to blbosť a zrazu sa ti to ľúbi, ne? No teda. Ešte to se v tom nevyznám, tak moc ešte ne, ale... Mám tam hned dva killy, takže som spokojený. Poď sem, poj. Sem poď. Kde si šiel? Ideš úplne inde. Tu som. No, už jdu. Som sa podíval. Tento dole, do toho trezora. A vylúd si, čo potrebuješ. Takový trezúrek, jo. Proto musím střílet, jo? Nie, nemusíš. Nemusíš. Už si videl niekoho, že vylúčil tie zlaté tehly. On je to brakovať. Máš si vylúčil tie zbrania, nie tie zlaté tehly. Ja potrebujem si jedný. No ty nejdu zobrať. Milé, nerad si to hovorím. No tak to som to zase zútil na hovno. Dobre chlapci, zóna ja... ide, poďte. Teda ja napred. Píči. A ja už jdu. Mám všetko zlaté, tak som happy. No ja mám dve. To ty si frajer. To je čo? Viete čo je dobrá brokovnica, tá leverka. Mhm. Taká pastovaná, brutálna je. Máme tu 400 metrů. Ja tam mám 10, povím 20. No tak ty si potom inakší frajer. Tak ja už som pred zónou, ja zeberem auto a ideme autom preč, čo vy na to. Mám vstupovať, máme to v jedni. A zase průjišťky se Setrixem. Legendární. To je pohodě, to dáš. To dáš, kámo. Setrix si totiž myslí, že je Ježíš. Ale no. Že bude chodit po vodě. Prvn. No a čo? Potřebujeme také někoho oddělat. Zas jde do té džungly, mě šlahni. No jasné, ne? Lebo tu sú ľudia, pozeraj na nich, aha, prejdem ich. Počkaj, nech sa zorientujem trocha. Počkaj, ešte jeden tu je dajde. Máš toho posledného? Ja som si dolával nohy, za som sa zdrbal ze stromu. Kurník! Po mne ide nejaký bot. Dobre, už je mŕtvy. Pepi ho oddelal. Chlapci, potrebujem pichnúť. Ečko, nebo Fko? Áno, Ečko. Ejo, dobrý. Áno, a držať ho. No, oživujem. Hlavne si krizadek. Ečko, bude to rýchlejšie. Dobre. Dík. Pome, ideme za nimi. Počkujem sa, mi to ľúbi. Á, už sú pred nami, už ich vidím. Vietajú tu šteli, nevadí ti to repy? Lebo ťa naháňajú. To je dobře. Čiže ste mi řekli, že mňa môžu zabíjť. Au, naháňajú aj mňa. Dole. Jak sa ich zbavím? Do vody musíš ísť.
Do vody? Do vody, no. Tu žiadna voda není. Mám první kill. Poďte do vlny, prosím vás. A ja musím trhať, lebo tady idú po mne tie štely. Kámo! No. To bolo lacné toto. Už som ju stratil. Poďte do tej vlny, chalani. Aby bolo všetko v pohodičke, jahodičke. No čo, jak sme na tom? Vamos. Neviem, ja mám jeden kill. A Batal si na 4? Ja mám 4, áno. Ty si frajer. Čak ja som mal dokončovačku, oni sa postrieľali medzi sebou, ja som ich dokončil. Ja som to videl, ja mám tie 4. Ty lepší, no, proti povedz. Ha! Potrebujem pomoc, mám tu návštevu. Ó, ja som prišiel akurát na návštevu. Sorry, chalani. Upratal si? Nie. Ja nie! Toto možné! Že? Obi dvaja. Ja som myslel, že sa mi otevře padák, ako. Jasné. Poď, ideme si pokecať. Jo, kámo. Ja som dozvaný, chalani. Taký si zlomil hláty ako ja. Áno. Zedrík? Áno. Mohol by si ten doň. Pokaď by ťa to neobtiežovalo, by si ma potrebovali. Schovaj sa. Kde je tam to? Nehyb sa. Ty, kok sa netrafil, som ziplajnu. Ty netrafil, ale si myslím, že tam je, nie? Netrafil som mu, ori, ori. Ne, som ako za váma ešte hoši. No, ja nehyb, nehyb, a keďže sa nehybeš, tak reoživujem. Dobre, dobre. Ďakujem, ďakujem. Poďte do toho auta, čo som priviezol, ale drháme rýchlo. Jasný. Ináč, aby si nepočul tú hudbu, tak ono sa dá, upočnajte, daj, že streamer mod. Áno. Áno. Nevieme zabiť jedného hráča. Je mŕtvý. Mám asistenci. Poďme hore, poďme hore. Ja sa poveril, že či sa tam ešte stále fajete a tam, kde som aj bol. Nevieme, či nemôžete ísť po tej zipline, nemusíte ísť na druhej strane, je taký hríb. A potom musíte ísť. Nie na ziplineu. Lebo vyskočíte na druhej strane. Hríb? Jo. No, ja aj vidím. Tam je taký hríb. Ježiš, mám tu celý tým talaní. Au. No jasné, vybuchol som. A kde si? Ty sa tam s kým fajtiš? Vieš čo sám do sebo? Vôž som dal dole. Ja mám dva killy, takže som dal jednoho. Co je... to je tady za ducha? To nie, aj to bol voľný bot. Poďte do voľný, chalani. Večka, ale mne dochádzajú náboje. Tam sú náboje. Ešte dva týmy som dal bez toho, aby ma ani raz trafili. Ja musím pozbírať náboje, dochádzajú mi náboje. Čo, ja mi to vyzeral, len ten meter, no poď sem, ja ti dám. Repi, žiješ? Jo, jo, ja som za tebou, kousaj. Ja sa snažím udáť tam support. Strán, je to to možné? Ze Trixovi. No tak to mi veľmi sa pomáhaš. Wow, že to ešte ani nevidím, že to tu bol. Sem.
No, už jsem si mrtvý, děkujem za pomoc, chalani, vážím si toho. Nemal za čo? Ani ma netrafili inač. No vidíš to. To sú amatéri. Prečo si mal už level 4. No ako to robím? Už mám 9 kilov, chlapci. Ty nestrieľaj. Ja si reloadnu na to. A pred nami, pred nami. Dobre. A z ďalšej strany. Ja môžem mať tu príže úplne v palcu, chlapi. Dostal minus 76. Dole? Dobre, chlapi. Ináč, ty si zbieraš materiál, teraz to čakám abakaz, ale nič ti ho nedáva. Iba ho zbieraš. Čakaj, ja sa čudujem, že na čo je tu furt. Mám tam asista. A neviem, odkiaľ ho majú. Hej, ja som jedného zabil a ty si vás krásil. Ale neviem, odkiaľ ho nazbierajú tí hráči. Čo? Lebo normálne padá materiál, ale nemôžeš ho používať. A asi v tom majú bug voláky, ne? Aj nie sa zdá. Lebo to není možné. Dobre, poďme. Kámo, posledný šiestý proti nám to dáme, ne? Ďalší win? Že by? Vyzerá to tak. Pozor, zóna! Pred nami, označený. Tam už tá zóna bude uberať hrozne veľa. Vydajte. No, minus 2 dáva. Ja nestíhám ako vôbec. A ja hej. Ja som mŕtvý. Tak vy ste to vlastne vyhrali si to na pána. Abakazy, poď mi pomôcť, prosím. No, idem. Ja som vládol tým, že som po nich vystrieľal, to nič vám to nič. Tak poď. No. Oživ mne, oživ mne. Počkaj, ale kde ťa oživím? No tu už není tá na oživenie. Aha. Wow, on tu nejak veselo. Ja viem, vládol som ti ho. Dá si mi ho vyžral. Áno, ja som po ňom strieľal celú dobu. Repy, či jabrka? Dobre, už som myslel, že potrebujem oživiť. Upadol z toho. A včeličky ťa naháňajú, no ti si môžete to uživiť. Hene. Posledný jeden je proti nám. Idem za ním. Abrka, počkaj, healnem sa. Nie, ďalšia zóna. To sa ani healovať nejdem. Prejdem rovnú do nej. Dúho dať, ja idem za... Abakas tam niekde strílal, ne? Ja viem, čo nech si to užije. Ja idem skúsiť zatiaľ ísť do zóny. Ja som tiež v zóne. Ale ste fialovi, čo? Aha. No a máš to tesne, Abakazy? Máš ho tamto hráča, či nie? Nevím, nevidím ho tu. Oh my god, nie, že zdrhám a prídem k nemu. Ša, ty si tu a kde si? No ja som prečo, ja idem do zóny. Prečo? Teda čo tam? Á, korunkový, tu je! Hej, má korunu? Mhm. A kde? Kde ho vidíš? Aj. Mne nehovorí, že ťa zabije, nemôže ťa zabiť. Nie! No, nemôže. Nie! Vladol ťa? Vlázním sa tu. Vlázním. Teba zlatila zóna. Aha, on zomrel. Vyhrali sme, zase!